Sú tu ďalšie slová série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku PHP. V dnešnej lekcii si dokončíme inštaláciu Bootstrapu s využitím manažera Bower. Ak ste sa rozhodli pre sieť na dorušovanie obsahu, tak túto časť môžete preskočiť. Potom už využijeme ten Bootstrap v našom programe. Použijeme z neho Jumbotron a balík kariet spolu s formulárom. Začneme od CSS-ka. Externý Bootstrap nahradíme Bootstrapom, ktorý sme si nainštalovali pomocou Boweru. Prejdeme do knižnic, Bootstrap, dist, css. A tu si skopírujeme adresu pre Bootstrap min.css. Pravé tlačidlo a skopíruj cestu. Skopírujeme cestu a vložíme ju sem. Keď sme v tom Bootstrape, tak hneď využijeme aj JavaScript. Bootstrap min.js musí byť v tom poradí skriptov ako posledný. Tu máme JavaScript, skopírujeme cestu. Môžeme tú absolútnu adresu zmeniť na relatívnu. Začneme s priečinkom knižnice. Rovnako to urobíme aj tu pri CSS-ku. No a ešte potrebujeme zmeniť dve adresy. Potrebujeme jQuery. Takže script, zdroj. A ideme do jQuery, dist. A skopírujeme si jQuery min cestu. Vložíme a už nám chýba iba tether. Skript, vyberieme zdroj, tether, dist, JavaScript, kopírovať cestu, vložíme, zmeníme absolútnu adresu na relatívnu, tým, že vymažeme tú úvodnú časť adresy, uložíme a ideme si vyskúšať, či všetko funguje. Servery mám pustené. Ahoj svet, zobrazím si konzolu. Všetko v poriadku. V tejto lekcii budem využívať stránku a nájdem si tu najskôr Jumbotron. Jumbotron, to sú tie veľkoplošné obrazovky, používané hlavne pri športových podujatiach. Toto podľa abecedy, tak tu máme Jumbotron. Tak to vyzerá Jumbotron. Klasicky má zaokrúhlené rohy a je to vlastne taký veľký nadpis. Ak nechceme mať tie rohy zaokrúhlené, ak to chceme mať cez celú stránku, tak použijeme Jumbotron fluidný. Môžeme si to skopírovať a vložíme to miesto toho textu Ahoj svet. Odstavec vyhodíme, nadpis dáme Programovanie s Yetim. Uložím, obnovím. Takto vyzerá stránka zatiaľ. Môžeme zmeniť farbu tým, že pridáme ďalšiu triedu. Dáme Background Info. To bude taká bledomodrá farba. No a vtedy sa hodí biely text. Dáme text biely. No a môžeme si ten text aj vycentrovať. Uložím a pozriem. Teraz ideme pridať ten balíček kariet. Budeme potrebovať hlavne tú strednú časť, s ktorou začneme pracovať v ďalšej lekcii, keď sa budeme venovať premenným v PHP. Takže si ideme vyhľadať karty. A
balíček kariet. To nám vytvorí tri karty vedľa seba. Tu máme tú triedu balíček kariet. Jednotlivé karty majú triedu karta. V našej verzii bootstrapu musíme zmeniť túto triedu na card block. Toto teda spôsobuje odsadenie toho obsahu od okrajov. Toto je titulok a toto je vlastný text. Môžeme si to skopírovať. Pridáme to na stránku za Jumbotron. A máme tu tie tri karty. Vidíme, že text je natlačený na okraje, tak musíme to zmeniť na card block. Klikneme dovnútra, Command Shift L, čím vyberieme všetky body na stránke a nahradíme to blokom. Uložíme a vidíme, že sa nám to pekne odsadilo. My chceme, aby v tejto karte a v tejto karte bolo video. Tu využijeme túto utilitu, túto triedu vlož responsívne. Responsívne znamená, že keď budeme meniť veľkosť stránky, tak sa bude meniť aj veľkosť toho videa. Takže si to skopírujem, nájdem si prvú kartu a ten text v tej karte nahradím tým responsívnym videom. Zmením tento záverečný kód na nejaké video z môjho YouTube kanála. Zdieľať. A zaujíma nás iba táto časť. Sa mi to zvýraznilo všetko. Nevadí. Si to dám najskôr sem a vyberiem z toho iba ten kód. A nahradím to. Uložiť. Máme to tu. Všimnime si, že keď budeme meniť veľkosť stránky, tak sa mení aj veľkosť toho videa. Máme responsívnu stránku. Po prekročení určitého breakpointu sa nám tie karty umiestnia pod seba. To si ešte potom ukážeme podrobnejšie. Ešte pridáme video aj do pravej karty. Môžeme si to prekopírovať. Presunieme to do tej poslednej karty, nahradíme text. Teraz použijem video o bootstrape. Zdieľať, kopírovať, opäť si to dočasne uložím sem. Vyberiem len ten kód, čo ma zaujíma. Nahradím. Môžeme ešte zmeniť titulok. Titulok tohto videa bude odznaka pilulka. Odznaka pilulka. A to prvé video bude mať titulok ťahák pre Emmet. Máme dve videá. Teraz pridáme do tej strednej karty miesto textu formulár. Do formulára si vložíme textové polia. Využijeme triedu form group, pričom tie vstupné polia majú triedu form control. Skopírujeme si ten snippet, vložíme to dovnútra. Dobre, keď sem klikneme, tak to pole získa fokus, ale môžeme kliknúť aj na ten label a tiež získa to vstupné pole fokus. Je to kvôli tomu, že tu máme nastavené for. Tento text zodpovedá príslušnému idečku. No a ešte tam potrebujeme pridať nakoniec tlačítko submit. Ukážeme si aj iný spôsob, ako pridávať Bootstrap na stránku. Môžeme využiť aj nejaké rozšírenie. Nainštalujeme si rozšírenie Bootstrap 4. No a chceme pridať tu ešte tlačítko odoslať Submit. Tak začneme písať B4 a hľadám Submit. Keď si to ukážem na túto druhú voľbu, tak to mi pridá tlačítko typu Submit. Tak si to vyberiem
Tu máme všetky možné triedy, aké môže to tlačidlo mať. Necháme si tú triedu button, aby to bolo takej modrej farby, tak necháme triedu info. Triedu info sme použili aj pri Jumbotrone. Uložíme, obnovíme. Nejako nám to nefunguje, niečo som tam urobil zle. Musí to byť button pomlčka info. Obnoviť. No a ešte chcem, aby to tlačidlo šlo cez celú kartu. Použijem ďalšiu triedu button block. Mohol by som to ešte trochu odsadiť od kraja. Môžem ten balíček kariet do ďalšieho divu, do kontajnera. Koncovú značku presuniem. Pomením ešte ten stred, ten stredný formulár. Dám tam názov premenné v PHP. Premenná 1. Číslo 1. A tu dáme premenná číslo 2. Text vo vnútri toho textového pola dáme hodnota prvej premennej a tu bude hodnota druhej premennej. Uložíme. Ešte by sme mohli tie nadpisy presunúť viacej do stredu. Tak dáme k triede pre titulok ďalšiu triedu. Text v strede. A použijeme to pre všetky karty. Som v podstate spokojný. Na záver vám ešte ukážem ten responsívny dizajn. Dám si preskúmať nejaký prvok. Prejdem na túto ikonku, čím sa skúma responsívny dizajn. Tu mám pohľad pre veľkosť mobilu 499833. Môžem si dať zobraziť média žiadosti a aj pravidka. No a tu mám tie body zlomu, kde sa môže, ale nemusí meniť dizajn stránky. Tak pri úplne veľkých zariadeniach, kde je minimálna výška 980 a minimálna šírka 1720 pixelov, to bude vyzerať takto. Ďalší zlomový bod. Končím túto lekciu, kde sme si už všetko pripravili na prácu s PHP.